kultúrnych zariadeniach Petržalky počas 3 dní prebieha kultúrno-vzdelávací cyklus SPOT. Tento raz zamerali na tému autizmus, otvorené dialógy a inkluzívna budúcnosť. Toto podujatie plné diskusí, umenia a vzdelávací aktivít sa stalo priestorom pre dialóg o dôležitých otázkach. Program sa začal diskusiou s názvom Inklúzia v 21. storočí v Cikcak centre. Hovorilo sa o bariérach v prístupe k vzdelávaniu, práci, ale aj o prekonávaní spoločenských predsudkov. Takáto forma sprostredkovania informácií, komunikácie je úžasná, lebo dokáže človeka viac vtiahnuť do tej témy a prežívať tú tému. Je vlastne veľmi dôležité možno pochopiť a prijať, že vlastne je každodennou súčasťou vlastne už toho nášho života autizmus, že možno si to ani neuvedomujeme v mnohých momentoch alebo v mnohých situáciách, že to tak je a možno, že ho aj vlastne prestať brať ako nejakú senzáciu, ale vlastne počúvať tých ľudí, ktorí s ním žijú. Diskusia je veľmi dôležitá, medzi ľuďmi je veľmi dôležitá komunikácia a aj komunikácia na takéto témy hlavne, ktoré možno pre niektorých sú veľká neznáma. Následne bola slávnostne otvorená detská výstava s názvom Deti v spektre, ktorá predstavila umelecké diela vytvorené deťmi so špeciálnymi potrebami. Každé dielo prezrádzalo viac o ich vnímaní sveta a spôsoboch, akými sa vyjadrujú. Snažíme sa vlastne podporovať talenty týchto detí, lebo je veľmi dôležité pre nich, aby mohli vlastne takisto sa venovať veciam, ktoré ich zaujímajú. A môže sa nám zdať, že je to možno niekedy ako keby taká hra, ale všetko to, čo dokáže im dať pozitívny zážitok, všetko to, kde môžu vlastne sa venovať voľne tomu, čo cítia, že je pre nich dôležité, ich vlastne rozvíja. V dočasnom kultúrnom priestore sa konala vernisáž výstavy Tichý hlas v spektre. Pod taktovkou kurátorky Sabiny Jankovičovej sa predstavili umelci Jozef Kurinec, Ján Sajkala, Ján Vasilko a Barbara Horáková-Feherová. Samotná výstava v mojej kurátorskej koncepcii je výberom profesionálnych výtvarníkov a výtvarničky, ktoré sú teda diagnostikovaní alebo teda priznávajú, že sa nachádzajú v spektre. Čo teda ja zase vzhľadom na to, že sa pohybujem na výtvarnej scéne, si myslím, že to nie je nič výnimočné, že veľmi mnoho výtvarníkov je minimálne v spektre vysokej citlivosti a celkom prirodzene sa to preklápa až do autistického spektra, len väčšina autorov a autoriek o tom netuší. Druhý deň začal diskusiou s názvom Trpíme viac autizmom alebo netolerantnou spoločnosťou. Diskusia kládla dôraz na to, že mnohé problémy nevznikajú z autizmu samotného, ale z nedostatku porozumenia a prispôsobenia sa jeho potrebám. Tie prejavy, ktoré súvisia s tou diagnózou, tak sú väčšinou nalepkované niečím negatívnym alebo niečím úplne iným, ako je lenivosť, nevychovanosť a podobné ako názvy sa na to dávajú, ale pričom to sú veci, ktoré súvisia práve že s diagnózou. V 19 rokoch som mala už potrebu si to naozaj overiť u odborníka a teda potom som sa nechala diagnostikovať. To určite mi to pomohlo a teda začať akceptovať svoje potreby, nejako sa za nich či už nehambiť alebo si ich nevyčítať. Záver druhého dňa patril inkluzívnej párty. Počas celého podujatia bol k dispozícii simulátor autizmu, ktorý návštevníkom umožnil vžiť sa do kože ľudí s autizmom. Máte VR okuliare, ktoré si nasadíte a môžete sa vžiť do človeka, ktorý sa nachádza v spektre. Sú tam 3 situácie úplne bežné, ako napríklad som v kaviarni, som v škole, stojím na autobusovej zastávke a môžete sa vnoriť do toho, ako vníma ten človek spektre, že čo mu vlastne vadí. Posledný deň bol venovaný praktickým radám. Workshop Ako pomôcť dieťaťu nájsť rovnováhu vo svete neviditeľných pravidiel viedli lektori Valéria Krúpová a Matúš Krúpa. Rodičom a pedagógom poskytli praktické rady a techniky, ako deťom s autizmom uľahčiť pohyb v spoločnosti, ktorá je pre nich často nepredvídateľná a zložitá. A cieľom týchto workshopov je vlastne výjsť aj z takej tej zabehnutej rutiny, že stále pracujeme nad tým cieľom toho dieťaťa, ale zároveň vystúpiť z toho základného vzorcu myšlienok a vedieť sa akoby obohatiť inými. Zároveň veľa je to o tom, že rodičia rozprávajú sa medzi sebou, takže vlastne tie iné príbehy zároveň posúvajú aj
rámci nás. Nasledovala diskusia Rodič a voľný čas. Diskutovalo sa o tom, ako môžu rodičia a širšia verejnosť prispieť k vytváraniu inkluzívnejšieho prostredia pre všetky deti, pričom sa kládol dôraz na pohodu detí a ich rodín. U nikoho voľný čas môže byť čas strávený bez kohokoľvek vo svojej prítomnosti. Ja si viem veľmi pekne oddychnúť aj popri mojom synovi. Takže pre mňa voľný čas napríklad neznamená, že byť úplne odosobnená od všetkých. Skôr ide o tom nadstavení, aké teraz máme, ten čas, ktorý akorát momentálne trávime. Podujatie ukončilo divadelné predstavenie Norma od divadla z Pasáže. Toto divadlo je známe svojou prácou s nevýhodnenými hercami. Dnešné predstavenie bude o normách, pravidlách, nariadeniach. Veľakrát nás tá spoločnosť do nich tlačí a potom nám je tesno v živote. To pozná určite každý a vlastne myslím si, že táto téma je stále veľmi aktuálna a možno v tejto dobe o niečo viac. Vďaka kombinácii umenia, diskusí a praktického workshopu sa zvýšilo povedomie o tom, ako môžeme zlepšiť naše spoločenské nastavenie, aby bolo tolerantnejšie a otvorenejšie voči ľuďom s rôznymi potrebami.